Zásahové tímy posilnili a rozšírili ich na územia národných parkov. Zasahujú vtedy, keď sa problémové medvede objavia v intraviláne obce alebo v jej bezprostrednom okolí, kde poľovníci nemôžu robiť odlov. Tri týždne dozadu natočený medveď v Tatranskej Štrbe. Medveď natočený týždeň dozadu vo Vysokých Tatrách. Čo? Veď to je blízko. No. Však ale on bol tu Tu bol. Fotopasca v Národnom parku Slovenský raj natočila medvede. Medveď natočený vo Vysokých Tatrách. Medveď na ceste Slovenské Právno, Abramová. Medvede na večernej vychádzke na okraji podpolianskej obce Hrochoť. Medveď pohybujúci sa pri bytovkách na Hraboch. Môže mať približne 1,5 roka. Pohoda, som na balkóne, tu je medveď. Tak toto nie je nejaký veľký. To je akože brutál. Bonusové video natočené v Americkom národnom parku. Počas jazdy autom narazili na grizzlyho. Ďakujem za zhliadnutie videa. Pokiaľ sa vám video páčilo, zanechajte odber. Adios.